Jo, ľudia, čaute. Jsem na to, že dneska vás natočím ďalším video a dneska totiž bude to zajímavé. Takže, taká jedna záležitosť a to je to, že video bude stříhané na niekoľko minút a moje posledné video, 9. epizóda, protože všetky ty epizódy od 1. do 9. jsme 8 epizód. To bylo 13 epizód, lebo mám 13 rokov, ale bohužel mi to nevyšlo. Protože sa mi tá ikonka zmazala a teraz som si ju tak dal, ale nič sa mi neukázalo, preto. Moja posledná epizóda, to bola 9. epizóda z toho. No nič mám to komentovať, tak to všetko. Zatiaľ som to videa, čo som mohol urobiť, tak toto je všetko. Ahoj, čau.